Ahojte priatelia, dneska som si prichystal pre vás takéto fajnoučké zapečené cestoviny. Ak sa ti moje receptiky páčia, budem rád za každý odber. Ahojte, keďže dneska prší, akurát som došiel z roboty, tak si urobíme niečo rýchle a dobré. Urobíme z cestovinky niečo a s kuracím mäskom. Takže pozrite sa na to. Čaute zatiaľ. Pokrájame si šampióny na menšie kúsky. Kuracie prsia si tiež nakrájame na menšie kúsky. Na panvicu som použil trochu kokosového oleja. Na to som dal kuracie mäsko. Potom som pridal trošku slaniny. Ja som dal cca také 4 plátky slaniny. Ešte som to trošku posolil. Posypeme to trošku bazalkou, čiernym korením mletým, provensalským korením a takto to celé pekne pomiešame. Pridáme šampióny, zhruba cca 10 kusov. Nakrájaných na plátky. A necháme podusiť cca 15 minút. Medzičasom som si uvaril cestovinky. Na ne som dal červenú nakrájanú papriku, cibulku, cherry paradajky, ktoré som si prekrojil na polku. Zase trochu oregána. Trochu provensalského korenia. Bazalku. Čierne mleté korenie. A šampióny, ktoré som si podusil s mäskom a so slaninkou. Polevu na tieto fajnové cestovinky som zvolil 3 vajíčka. Do nich som dal smotanu sladkú, trošku soli. A pekne som to premiešal. Neskôr som si cestovinky celé premiešal. Dal som tam nastruhaný udený sýr. Zalial som to tým vajíčkom a smotanou. Celé som si to pekne premiešal znova. A navrch som znovu dal postrúhaný údený sír a trošku som tam dal švarcvaldskej šunky. Čo poviete, nevyzerá to parádne? A parádne to aj chutí. Odporúčam.